staršia, pardon, to je z kategórie žien. Elíza Michale Rudzka, Polsko, klub MKS Istebna, 77. Kategória ženy. Mary Danielová, Slovensko, športový klub Polícia Levoča. Mary, ideš. Dneska to dáš tak ako minulý týždeň na majstrovstvách Slovenskej republiky, tu na Štrbskom plese, kedy sa stala majsterkou Slovenska. Takže Mary aj dnes by mohla potvrdiť svoje kvality, ale konkurencia pretekárok z Polska a Českej republiky je silná, ale veríme, že to Mary vyjde. 46 na obrátke Veronika Damian, Polsko. 78 pretekárka Maďarska na obrátke Lara Vanda Lacko. Takisto sa minulého týždňa zúčastnila majstrovstiev Slovenskej republiky. 51 a 79. 51 Marcela Nosková a 79 Veronika Jarecká. No a na obrátke máme ďalšie pretekárky 80, 67, 81, 80. Daria Skúra, Polsko. 81. Kamila Idzeniak, Polsko. 82 na obrátke ďalšia polská pretekárka Olivia Busko. 48 na obrátke Malgožata Stopka, opäť Polsko. 53 Kinga Gažurek, Polsko. 55 Tereza Bukasová. Tereza, ideš, pridaj, viem, že to máš ťažké medzi pretekárkami z Polska až Českej republiky, ale dúfame, že dosiahneš dobrý výsledok. 83 a 50 s 50-kou to bola Maja Strokoš a s 83 Zuzana Fujak, obe pretekárky Polska. V priestore pod Rosocovskou vežou na nástenke si môžete pozrieť už oficiálne výsledky kategórie starších dorastencov a mužov. Oficiálne výsledky z kategórie starších dorastencov a mužov sú vyvesené na nástenke v priestore pod Rosocovskou vežou a tam nájdete aj štartovnú listinu žiackých kategórií, ktoré budú štartovať od 12. hodiny 20. minúty. 68 na obrátke Veronika Mikolajčík, Polsko, klub Sokol Štírk. Zo 42 nám prichádza na obrátku Ela Suchardová, pretekárka z Českej republiky, klub CKS Ilevice. Ela, ideš, Ela, za ňou s číslom 43. Ďalšia pretekárka z toho istého klubu, Barbora Brožíková. Barbora, ideš, 69. Ema Zvarová, Fantin, 70. Ema Piatková, Opalisko Závažná Poruba. Ema, ideš, pridaj, prebehni 69. 52. Ema Beraxová, Železiane Podbrezová a 54. na obrátke Zuzana Moščínska, pretekárka Polska, klub KS Turbač XC. 41. Staršia dorastenka na obrátke Adela Krampotová, Česká republika a za ňou s 58. Dominika Krajcer, Polsko. 44. Olivie Marečková, Česká republika. 71. Alexandra Mikolajčík, 45 na obrátke Adela Brozová, Česká republika.
a 72 Elžbieta Zavada, Poľsko. No a priebežné výsledky kategórií starších dorastencov a mužov už si môžete pozrieť na nasenke v priestore pod Rosocovskou väžou. No a na tratiach máme kategórie starších dorasteniek a žien, ktoré bojujú takisto na 10-kilometrovej trati ako starší dorastenci a muži. Na obrátku sa nablíži s číslom 64 Eliška Polonská, Česká republika. Eliška, hop, hop, ideš. 66 na obrátke z kategórie žien prichádza Eliza Michal Rudská, pretekárka Poľska, a za ňou zo 75-kou z tej istej kategórie Julia Rudská, ďalšia poľská pretekárka, obe pretekajú za klub MKS Istebná. 57 na obrátku prichádza Laura Hanusová, Slovensko, pretekárka Fantim Klub. Ideš, Laura, za ňou zo 63-kou Kamila Haratik, Poľsko, a 76 Natália Sokolová, Slovensko. Natália, pridaj. Natália preteká za klub Tým Renda, odchovankyňa športových tried v Štrbe. 77. Na obrátku prichádza Mária Danielová, športový klub Polície Levoča. Mary, ideš. Takisto pretekárka, odchovankyňa športových tried v Štrbe, preteka za športový klub Polície Levoča. 79. Veronika Jarecka, Poľsko. 78. Lara Vandalacko, Maďarsko. Go, Lara, go. 78 Lara Vandalacko, klub KSI Budapešť. S 51 na obrátke to bola Marcela Nosková, Česká republika. Marcela Nosková preteka za klub CKS-ky Jilemnice. Priebežné výsledky kategórie starších dorastencov a mužov si môžete pozrieť na nástenke v priestore pod Rosocovskou väžou, kde sú aj štartovné listiny pre žiacké kategórie, ktoré budeme štartovať popoludní. 81 povzbudíme Kamilia Idziniak, Poľsko. No a tu máme skupinku 5 pretekárov, ktoré sú na obrátke 80, 83, 82. Tak to máme Daria Škurát, Olivia Busko, Zuzana Fujak, všetko pretekárky Poľska. 67. Tamara Molentová, Slovensko, a 46 na obrátke to bola Veronika Damian, Poľsko. Nádherné počasie, nie len pre nás divákov, ale aj pre pretekárov. Možno tá stopa už bude trošičku iná, ako bola ráno. 49 na obrátke to bola Natália Bialon, Poľsko. 65 Alžbeta Garguláková, Očenáš tým, Slovensko. 55 Tereza Bukasová. Ideš, Tereza, pridaj, Tereza Bukasová, Opalisko Závažná a Poruba, najväčší Fantim, má tu na Štrbskom plese. 84 na obrátke Anželika Šiška,
Polsko a 53 na obrátke Kinga Gažurek, takisto polská pretekárka. Tereza to bude mať ťažké v konkurencii pretekárok Polska, ktoré sú výborne pripravené, ale aj pretekárky z Českej republiky sú takisto výborne pripravené, aj keď už lyžiarska sezóna sa pomaly končí. A samozrejme, tohtoročná zima bola skúpa na sneh, ale predsa tu na Štrbskom plese organizátori vedia všetko pripraviť tak, aby sme mohli ešte záver sezóny, tohtoročnej lyžiarskej sezóny uskutočniť tu na Štrbskom plese. Pred týždňom boli majstrovstvá Slovenskej republiky, teraz je tu finále Zväzu slovenského pohára, ale už máme tu cieľ a cieľovú rovinku. Do cieľa povzbudíme číslom 43 Barbora Brožíková, Česká republika, v cieli kategória staršie dorastenky, 34:09 čas Barbory Brožíkovej. Priebežné prvé miesto zo 42 v cieli Ela Suchardová, priebežné druhé miesto. Tak a pretekárky z kategórie starších dorasteniek už budeme sledovať v cieľovej rovinke. Medzi tým ženy nám budú ešte sa striedať na obrátke so 68. Veronika Mikolajčík, na obrátke 69 Ema Zvarová z fan týmu. No a v cieľovej rovinke pozvúdime číslom 45 Adela Brožová, Česká republika. Adela nám finišuje a je v cieli. Zvedaví sme na čas Adely Brožovej, 34 minút a 4 sekundy priebežné prvé miesto pre Adelu Brožovú. 47 v cieli Nikola Plechačová, Česká republika, 47 priebežne prvé miesto pre Nikolu Plechačovú z Českej republiky. S 52 na obrátke Ema Deraxová, Železiarne Podbrezová, a za ňou číslom 71 nám prichádza na obrátku Alexandra Mikolajčík, pretekárka Polska. Tak a pretekárky z kategórie starších dorasteniek už nám finišujú do cieľa. Zaujímavé časy nám dosahujú pretekárky či už Českej republiky alebo Polska. Z 56 na obrátke Ema Malíková z fan týmu, kategória starších dorasteniek. Štart žiackých kategórií bude o 12. hodine a 30. sekunde. Štart prvého pretekára z kategórie žiakov o 12. hodine a 30. sekunde. 79 na obrátke, to bola Veronika Jarecká, Polsko. 63 na obrátke Kamila Haratik, Polská republika. 76 Natalia Sokolová, tým Renda, Slovensko. Natalia, ideš. 77 za ňou Maria Danielová, športový klub polície Levoča, všetko kategória ženy. Na priebežné výsledky kategórie mužov starších dorastencov sú na nástenke v priestore pod rozsudcovskou väžou. 78 Lara Vandalacko, Maďarsko. Go, Lara, go. No a vyhlásenie výsledkov kategórií FIS, teda starších dorastencov mužov, žien a starších dorasteniek, bude o pol hodiny po dobehnutí poslednej pretekára do cieľa.
No a my v cieľovej rovinke už máme z kategórie starších dorasteniek pretekárku s číslom 51 Marcela Nosková, Česká republika, preteká za klub Ski Jilenice. Marcela Nosková je v cieli, jej čas 34 minút 16 sekúnd a priebežné štvrté miesto pre Marcelu Noskovú. Výborný čas. 80 štartové číslo. Na obrátku sa nám blíži poľská pretekárka Daria Skurab, klub KS Chokolov. Na obrátku sa nám blíži Tamara Molentová, Slovensko. Povzbudíme, Tamara, ideš. Tamara preteká za klub Železiarne Podbrezová. Má to ťažké medzi poľskými pretekárkami, ktorých je naozaj v štartovnej listine najviac. A poľské pretekárky sú výborne pripravené. Dokazujú to každý rok pri pretekoch, ktoré sa konajú na Štrbskom plese, či už sú to majstrovstvá Slovenskej republiky, Tatranský pohár, alebo aj preteky, ako je v finále Slovenského pohára. A s 55-kou Tereza Bukasová. Terezka, pridaj ešte. No a sme zvedaví na tvoj čas. Posledné metre. Tereza Bukasová v cieli. A pozrieme si na jej čas a priebežné poradie. Čas 33:51. 33 minút 51 sekúnd. Priebežné druhé miesto. Výborne. 46 v cieli. Veronika Damian, Poľsko, 38:33 čas Veroniky a priebežne 9. miesto. Takže Tereza Bukasová výborné priebežne druhé miesto, ale ešte máme pretekárky na trati. 49 v cieli Natalia Bialon, Poľsko, je čas 37 minút 21 sekúnd. Priebežne 9. miesto pre Nataliu Bialon. A s 53-kou v cieli Kinga Gažurek, Poľsko. Sme zvedaví na jej čas. 35:37 čas Kingy Gazurek. Priebežne 8. miesto. Tak a pretekárky z kategórie starších dorasteniek už nám dobiehajú do cieľa. Na okruhoch sú ešte pretekárky z kategórie žien. Vyhlásenie výsledkov FIS kategórie mužov starších dorastencov, žien starších dorasteniek bude o 30 minút po dobehnutí posledného pretekára do cieľa, ale v cieľovej rovinke zo 62 finišuje Karolina Špicarová, Česká republika, a tam je ešte súboj, ale už to nebude. 66 z kategórie žien Elziza Michale Rucka, Poľsko, a s 50-kou v cieli Maja Strokoš, Poľsko. Prvé miesto pre štartové číslo 66 pre Elizu Michale Rucku z kategórie žien. No a 12. miesto priebežné pre pretekárku s číslom 50 Maja Strokoš z kategórie starších dorasteniek. 64 v cieli Eliška Polonská, Česká republika. Eliška je v cieli v čase 31 minút 35 sekúnd a priebežné prvé miesto pre Elišku Polonsku z Českej republiky z kategórie starších dorasteniek. Takže Eliška zatiaľ vedie. 69 na obrátke Ema Zvarová, Fantim. No a v cieľovej rovinke máme ďalšiu staršiu dorastenku číslom 48. Nám finišuje Malgožata Stopka, Poľsko. Malgožata, go, ideš. 48. Malgožata cieli a jej čas
40 minút 25 sekúnd pre Malgožatu a je to priebežné 16. miesto. 54 v cieli Zuzana Moščínska, ďalšia poľská pretekárka a jej čas 37 minút 42, priebežné 14. miesto pre Zuzanu Moščínsku. No a na obrátke s číslom 75 Julia Rudská, pretekárka Poľska. A v cieľovej rovinke ďalšia pretekárka z kategórie starších dorasteniek s 52. Povzbudíme Ema Beraxová, Železiarne Podbrezová. Ema, pridaj posledné metre. Ema Beraxová je v tejto chvíli v cieli a sme zvedaví na jej čas. 39 minút 25 sekúnd a ju tento čas zaraďuje na 17. miesto. Samozrejme sú to priebežné výsledky. 63 v cieli Kamila Haratik, Poľsko. No a Kamila je dobrá pretekárka. Jej čas 34 minút 9 sekúnd a je to priebežné 7. miesto pre Kamilu Haratik z Poľska. 56 povzbudíme Ema Malíková, Slovensko. A Ema je v cieli v čase 38 minút a 5 sekúnd a to ju zaraďuje na priebežné 16. miesto. Takže 16. miesto pre Emu Malíkovú, ale my sme opäť na obrátke 83, 82, Zuzana Fuják, 82, Olivia Busko, všetko pretekárky Poľska na obrátke a s 80 jednotkou do tretice Kamila Idziniak, opäť pretekárka Poľska, to je kategória žien, ktoré sledujeme na obrátke. Posledná kategória, ktorá je na trati dnešných dopoludňajších pretekov. Popoludní budú žiaci štartovať, respektíve na poludnie o 12. hodine a 30. sekunde. Vyhlásenie výsledkov kategórie FIS. Muži starší dorastenci, ženy staršie dorastenky bude o 30 minút po dobehnutí poslednej pretekárky do cieľa. No a do cieľa nám dobieha číslom 67 Tamara Molentová, Železiarne Podbrezová. Tamara, pridaj ešte posledné metre a Tamara je v cieli. Pozrieme si na jej čas, ktorý dosiahla 33 minút 54 sekúnd a tento čas ju zaraďuje na priebežné 2. miesto. Tamara Molentová 57 v cieli, Laura Hanusová, Slovensko. No a Laura má čas 39.07, 19. miesto priebežne pre Lauru Hanusovú. No v tejto chvíli máme na trati pretekárky z kategórie žien, ktoré nám ešte ukajú z 10 kilometrov na 2-kilometrovom okruhu pretekárky. 4-krát sme videli na obrátke a 5. okruh už len do cieľa. Štart z žiackých kategórií je o 12. hodine a 30. sekunde prvý pretekár nám vybehne. Pripomínam, žiacké kategórie štartujú o 12. hodine a 30. sekunde. Vyhlásenie výsledkov kategórie FIS, teda týchto pretekov, ktoré sme sledovali, bude o 30 minút po dobehnutí posledného pretekárky do cieľa. A priebežné výsledky kategórií, ktoré už dobehli do cieľa, si môžete pozrieť na nástenke v priestore pod Rosotovskou väžou. No a do cieľa nám dobieha ďalšia pretekárka z kategórie žien. Štartovné číslo 65
Alžbeta Garguláková zo 65. Alžbeta Garguláková, Oče náš tým. Alžbetin čas v cieli 37 minút a 3 sekundy a tento čas Alžbetu zaraďuje na priebežne 3. miesto. Výborne. Alžbeta Garguláková priebežne 3. miesto v kategórii žien. No, máme ešte kategóriu žien, stále na trati 15 pretekárok ešte sa nachádza na trati a v cieľovej rovinke už vidíme ďalšiu pretekárku, ktorá nám dobia do cieľa 79. Veronika Jarecka, Poľsko. Veronika, pozbudíme Veroniku posledné metre. Veronika v cieli, jej čas si pozrieme 31 minút 50 sekúnd a tento čas zaraďuje Veroniku na priebežné 2. miesto. 72 v cieli, Elžbieta Zavada, Poľsko. Čas Elžbiety 35-36, vynikajúci čas a Elžbieta sa dostáva Elžbieta Zavada priebežné 3. miesto, ale my máme stále ešte ďalšie pretekárky z kategórie žien na trati. Finišuje nám číslom 75 Julia Rudská, Poľsko. 70 Ema Piatková, Opalisko Závažná Poruba. Ema, pridaj, máš tu obrovský fanklub a Ema Piatková je v cieli a sme zvedaví na jej čas. Emy Piatkovej v cieli 34-36, 37-36 a Ema je priebežne na 8. mieste. 76 v cieli Natália Sokolová, 68 Veronika Mikolajčík a 78 Lara Vanda Lacko, pretekárka Maďarska. Dvojka v cieli Olivia Busko, Poľsko. Takže tentokrát sa nám to nahrnulo naozaj do cieľa. 81 finišuje Kamila Idziniak, Poľsko. A Kamila je v cieli, pozrieme si na jej čas 34, 3. miesto priebežne. Na výsledky kategórií mužov a starších dorastencov si môžete pozrieť na nástenke v priestore pod rozhodcovskou vežou. Štart žiackých kategórií je o 12. hodine a 30. sekunde. O 12. hodine a 30. sekunde vybehne prvý žiak z kategórie žiackých kategórií, prvý pretekár a priebežné výsledky si môžete pozrieť na nástenke v priestore pod rozhodcovskou vežou. Vyhlásenie výsledkov FIS kategórií bude približne o pol hodinu po dobehnutí poslednej pretekárky do cieľa.
približne ešte máme 3 pretekárky z kategórie žien. No a finišuje nám do cieľa s číslom 80 Daria Skurat, Polsko, klub KS Chocholov. Daria je v cieli a sme zvedaví na jej čas. 34 minút 50 sekúnd a je to priebežné 9. miesto pre Dariu Skurat. Vyhlásenie výsledkov bude o pol hodiny po dobehnutí poslednej pretekárky do cieľa. Na trati máme ešte jednu pretekárku. Štart žiackých kategórií bude o 12. hodine a 30. sekunde. O 12. hodine a 30. sekunde vybehne prvý pretekár zo žiackých kategórií na trať, tak vás pozývame, milí športoví priatelia, aj na 12. hodinu. Príďte povzbudiť naše mladé, malé nádeje žiačikov. Takže vás srdečne pozývame o 12. hodine a 30. sekunde. Vyhlásenie výsledkov bude približne o pol hodiny po dobehnutí poslednej pretekárky do cieľa z kategórie žien. Priebežné výsledky si môžete pozrieť na nástenke v priestore pod rozsudcovskou väžou. Tak a máme všetky pretekárky v cieli.